Vítam vás. Som Richard Vašečka. Mám 38 rokov. S manželkou máme 4 deti. Je pre mňa dôležité, že som veriaci kresťan. Už roky slúžim kázaním a vyučovaním Božieho slova v kresťanských spoločenstvách po celom Slovensku. Prijal som ponuku kandidovať na kandidátke obyčajných ľudí a nezávislých osobností v tohoročných parlamentných voľbách pod číslom 11. Ak ma chcete bližšie spoznať, pozývam vás, prečítajte si články a pozrite videá na tejto stránke. Môžete sa tak lepšie rozhodnúť, či mi možno dôverovať a či sa oplatí zakružkovať ma 10. marca vo voľbách. Poznám? Ahoj! A rozhodnúť sa? Co to je? To je mikrofón. Je moje. Čo je tvoje? Au! Máš tam nejaký šušník, či čo tam máš?